Ahojte všetci na Slovensku. Vítajte späť na kanáli. Ak milujete získavať úžasné zľavy na svojich online nákupoch, tak dnešné video je práve pre vás. Máme pre vás skvelú ponuku od Temu. Zľavový kód na 100 eur. ACX 385886. Presne tak. Môžete ušetriť veľkú sumu na svojej ďalšej objednávke. Ukážem vám presne, ako tento kód použiť a získať tieto úspory. Tak poďme na to, čo je Temu. Ak ste ešte nepočuli o Temu, je to obrovská online nákupná platforma, ktorá ponúka všetko od elektroniky, módy, domácich potrieb, kozmetických produktov a o mnoho viac. Sú známi svojimi úžasnými cenami. A dnes tie ceny urobíme ešte lepšími s veľkou zľavou. Zľavový kód na 100 eur. Tu sú podrobnosti. Temu ponúka zľavu 100 eur s použitím kódu ACX 385886. Tento kód môžete použiť na svoj ďalší nákup, či už kupujete jeden produkt alebo plný košík vecí. Je to skvelá príležitosť získať úžasné zľavy. Ako použiť zľavový kód? Tu je postup. Ako použiť kód? Najprv si stiahnite aplikáciu Temu, aby ste získali najlepšie ponuky. Otvorte webovú stránku alebo aplikáciu Temu a prihláste sa do svojho účtu. Potom si prehliadnite ich obrovský výber a pridajte do košíka čokoľvek, čo chcete. Keď máte všetko v košíku, prejdite na dokončenie nákupu. Tu uvidíte možnosť na zadanie promokódu. Toto je miesto, kde zadáte magický kód ACX 385886. Ukážte políčko na zadanie kódu a demonštrujte, ako zadávať ACX 385886. Jednoducho, zadajte ACX 385886 a kliknite na použiť. Okamžite by ste mali vidieť, že 100 eur bolo odpočítaných z celkovej sumy nákupu. Dôkladne si skontrolujte zľavu. Po zadaní kódu si overte celkovú sumu. Mali by ste vidieť, že z objednávky bolo odpočítaných 100 eur. Je to také jednoduché. Ďalšie tipy na úspory. Temu často organizuje bleskové výpredaje a špeciálne akcie. Ak ich skombinujete so zľavovým kódom, môžete ušetriť ešte viac. Tiež si dávajte pozor na ponuky s bezplatným doručením, aby bola vaša transakcia ešte výhodnejšia. A to je všetko. Práve ste ušetrili 100 eur na svojej objednávke z Temu s použitím zľavového kódu ACX 385886. Dúfam, že vám toto video pomôže získať úžasné zľavy. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať páči sa mi to. Prihláste sa na odber a zdieľajte s priateľmi. Vidíme sa v ďalšom videu.